Takže ľudia, vítam vás z ďalšieho videa a v dnešnom videu tu máme ochutnávku vlastne tajných drinkov a ešte jedného tajného drinku, ktorý si necháme ako bonus nakoniec. A je to za mnou kto iný než Patrik zo Starboys. Čaute ľudia. No, Dneska ako vám zmenil, Mike, budeme ochutnávať staré drinky a máme tu ešte poviem jeden špeciálny drink. A takto sme sa rozhodli, že v tomto videu ochutnáme teda staré drinky. A ak dostanete na toto video 150 zliadnutí, a tak ja neviem. to je moc málo, to ja mám bežne. Teda čo? Mám. Tak dáme, že 200 zliadnutí a tak 15 lajkov, tak urobíme fizzy drinky a ich porovnáme s týmito. Ktorý je Koľko lajkov? 15. To je moc málo. 15 40. lajkov. Dobre, 30 lajkov a... Urobíme porovnanie. Áno, 48, tak. môžeme ísť na to. Môžeme sa vrhnúť do videa. 每条way，继续流跟我喊 so every day，送你一本我的白皮书，叫做安迪。假如你的歌曲酷，我就维他命，他就维生素。我和椅子到底够不够酷？就在一瞬间，歌曲想要逃离，但是我。Takže môžeme sa práve vrhnúť na prvý starý drink, ktorý by mohol byť... Ja som dal stredný. Tento pomarančový. Fúha, je to môj prvý take, ja som videl všetky tie reakcie zo Česka No na to. počkaj, dáme, hej, taký starý drink, dámy a páni. Ináč možno ste si všimli, že každý starý drink má iný emote, alebo jakú pozu tu No, má. nejaký triček. A Tento neviem. No, je to pomaranč. je to taký, polep taký klasický. No, Nikdy som nekúkal na polepy, len teraz. ale má farebný tento, viečko má farebné, takže... Môžeš ty otvoriť. Ja. Prvý môžeš otvoriť. Tu máme SpongeBobové pohár. Na ochutnávku. Že by ste videli aj farbu, hej? No poďa. Táto vonia jak Fanta, ale že úplne. Čistá Fanta. To je fakt, to je Fanta, Čistá reálne. Fanta. Oni majú fakt, počkaj. No hej. Čistá Fanta, to je No poď. čistá Fanta, kámo. Počkaj. SpongeBob pohára, hej, nepýtajte sa. A však to vyzerá jak Fanta. Čistá. Nie, nevyzerá jak Fanta. No. To jak malo dávaš. No dobré, vlastne. Však ochutnávka sa. Hej. Akože trošku. Nie, Fanta je oranžovejšia. Alebo žlčia, Taká alebo je, jak to. Tak je no, oranžovejšia. To vyzerá jak, skôr jak keď dáš do vody šumienku. Presne, alebo ja keď som, ja neviem, ja som to raz chcel skúsiť, že jak vyzerá Capri Sun, tak som si ho prelial do pohára a úplne takisto. No, dáč. Dobre, poď. Okay. To úplne jak Fanta proste Dačo, vonia. No no. poď. Hej. Cheers. Dobre. Kámo, čo ti dáva? Nehovorím kámo bežne. Vôbec. Čo ti to najviac pripomína? Strašne pripomína Fanta. Ale akože... Ale Fanta není česká, ani slovenská. To je taká menej bublinková Fanta a menej tak cítim ten pomaranč v tom. To je jak Také- Fanta, ale také inšie, než trošku. Také slabšie. Slabšia Fanta. Slabšia Fanta. Dá sa to, ale neviem, radšej si dám Fantu. Môžeme ísť na ďalšie. No. Podľa mňa ďalšie, druhé, ináč ešte poďme zhodnotiť, že koľko tomu dávame z 10. Je to takých, poviem, je to celkom dobre, takých 7 by som tomu dal, 7,5. Ja by som Asi tomu dal 7,5. 5. Pripomínam, mne to chudia Fanta. Dáme tomu 5, dobre, dáme to, že Ja dávam 7,5. Je to v pohode celkom dosť. fajn. Ďalšiu by som dal modrú. To je kola. To kola vlastne to má takúto emote, taký emote. To je podľa mňa tá originál. Si tam vypreskol. Ty kokos, Ja to som vonia si- úplne ako fola. Čo? Počkaj. Nie, Toľko? kola. To vyzerá ako fola. Úplne. Alebo kola, no. Počkaj. To je úplne čistá kofola. Ja som videl nejakú reakciu a Kofola. tam úplne hovoril, že to je kofola. Nie je to proste kofola, ale tak... No, Kaže, to je úplne čistá kofola. 1% nie je kofola. No, Ale asi tak. 99% kofola. Čistá kofola. To chutí trošku ako fola, počkaj. To chutí ako fola, ale taká Počkaj. inšia. Chutí úplne ako fola, ale inšia reálne. A moje chuťové bunky buď sú rozbité, alebo nechápem. Kámo, reálne
To chutí ako kofola, ale trošku inak. Kamo, aftertaste, môj aftertaste je jak arašidové maslo. Ja som nemal arašidové. Kamo, ale to je jak Pepe chrumky. Aftertaste. Ale ja v tom cítim aftertaste kofoly strašne. Kamo, Ja v tom Pepe- cítim, Ja v Pepe chrumky ja v cítim tom cítim aftertaste. 90% kofoly. Počkaj, ono to vonia jak kofola. Mne to chutí ako kofola. Na začiatku to chutí jak kofola, ale potom to, neviem prečo to chutí jak Pepe chrumky. Musíme Ten reálne- aftertaste, keď to musíme ide reálne- do hrdla. Musíme to reálne kúpiť znova a porovnať to s tými, čo si myslíme. A to urobíme na mojom kanáli keď toto video dosiahne 250 zhliadnutí a aspoň 50 lajkov. Tak urobíme, čo hovoríme. Proste porovnanie s Asi tým, aj čo ja nám tak to mám. pripomína reálne. Lebo Hej. toto úplne ako kofola. Fakt. Také to je, no, Ako by si to zhodnotil? Ja kofola z 10. tak 7,5. Ja dám kofola z 10. Kamo, 7,5. To je Ale také... v číslach by som to dal fakt tiež takých 7 z 10, lebo je to celkom v pohode, ale je to také Nie, ja lacnejšia tam kofola. lacnejšie, hej, to je... Lacnejšia kofola, Nie, lacnejšia fanta. Taká, hej. Dobre, a môžeme sa vrhnúť teda na poslednú príchuť. Poslednú príchuť. No, poslednú príchuť, dámy a páni, máme tu malinu a ideme si užiť chuť. Dobre, tak poď. Ukáž. Počkaj. Ty kokos, to chutí jak... Čo tu máme maliny? A ja ti dám ovoňať tu na maliny zo zahrady. To úplne takisto vonia. Čo mne to vonia jak nejaký malinový sirup. Alebo sirup, hej, malinový. Alebo mi to chutí jak toto. Chlpí z tohto mi leze do nosa, alebo toto. Počujem, mne to chutí trošku... Vonia mi to jak taká tá malinová budiška, alebo taká Nemá sa. mytická. Nemám. Alebo jak sa to... čo to je? Baldovská? Magnézium. Baldovská. Taká Narc. malinová baldovská, hej. Tak to volá mňa vonia. Ja ti dám tu na maliny z zahradky a ochutnáš a uvidíš. Tak dobre, tak poď. Budeme ochutnávať. Farba. Ty kokos, farba je... Farbou mi to nič Tak nepripomína. šampús. No, trošku, ale tam tak trošku. Šampús, no. Som dal možno veľa sebe. No, trošku. No, Mm. to sa nedá. Nevadí. Cheers. Yes. Hovor ty prvý, ja nemám slov. Ja neviem, či mi to... Kámo, Je to v počúvaj, ono to... Má to podľa mňa viac bubliniek než tieto dve. Také je to viac bublinkové podľa mňa. Neviem, mne Také je to, nepríde. nie, podľa mňa to je také viac bublinkové. Také, že... Ale to je jak moc preriedený sirup. Alebo jak malinovka z Burger Kingu riedená s vodou trošku. No ináč akože, hej. Trošku. Ja keby, že si urobíš sirup, že tam dáš kvapku a kilo vody. Trošku. Také je to, no. Kilo, Tak, no. no také. Že menej sirupu. Je to v pohode, ale čo ti príde najlepšie? To dáme nakoniec. Toto by som ohodnotil tak 9 z 10. Toto mi najviac chutilo. Tak. Ja počujem, ani jedno nechutilo najviac, ani najmenej. 7 proste. 7 akože... Je to v pohode, ale ja by som si to sám akože nekúpil znova. Ani no. Tak je to na Tú jeden. kolu asi by som si kúpil. Ja tu malinu. Skôr. Ja tú kolu, lebo toto je také v pohode, ale... No, také, ok. Dobre, takže... A môžeme sa vrhnúť na bonus. Takže ako bonus tu nám máme vlastne, kde sme to boli kúpiť v Maťových akciách, nie je to promo samozrejme, ale našli sme tam aj takéto. Je to poleb akože dosť dobrý, hej, tu na texturovaný poleb, reálne. Napríklad takéto modré veci, myslím, že to ostrý, tak tie proste sú úplne, fakt to cítite, proste je to kvalitný poleb, reálne. Fakt dobrý poleb akože, nehovorím nič. A zvláštne akože sa hora tak zabaliť, Neviem. Hej, to je také, no. ale... To je... Počkaj, ktorý je môj? Viem. No, pozri, ja to normálne viem. Takto. No poď. A až tu je Ok. viečko, hej? Hej, ok. Takže.
No, ale tohto vôbec neviem očakávať, bo na to som nevidel žiadne Kámo, videa. to Ale to explodovalo, či jak? Či úplne tak inak Tak, to... hej, úplne No. ináč. Poď. Idem to ovoňať. Počkaj. No. Ináč je to Crystal Cola. Počkaj, nehovor. Nejakú... Necítiš tam? Ja tam cítim Royal Crown. Alebo Pepsi. Royal Crown alebo Pepsi. Daj akú sladkú kolu úplne. To je jak, kamo, Mal si Royalku? ochutená Pepsi. Mm, Ja som mal Royal Crown, Počkaj. ale to nie je Royal Crown. to je sladká Pepsi dajaká. To To je je dajaká také sladká ochutená, taká ochutená fakt kola. Ale kola. neviem, Ochutená ale kola. neviem, čo Taká mám fakt sladšia. Ale neviem, čo mám očakávať pod názvom, že Krystal. Hej, ináč, Akože, ako sme Jaká sa... príchuť. Neviem, aký to Ty je. kokos, to je biela. Biela. Čo ti dáva? To som absolútne nečakal. Reálne, voda. bez srandy. Voda. Počkaj, dal som Ale zase moc veľa. ako kryštál je biely vlastne. Dal som zase moc veľa, počkaj, odlejem. Až svojho môžem potom, ale... No, cheers. Mne to pripomína... Mne to pripomína proste Sprite trošku. Alebo Sprite a kolu. Kebyže spojíš Sprite a kolu, hej. Úplne, dač také. Fakt. Oni podľa mňa spojili Sprite a kolu, iba to tak naliali, pomiešali a... Ale to je také fakt zvláštne, akože... Neviem to vôbec... Také Kolu v tom nečakané. Kolu v tom cítim iba na 20%, a je to absolútne Sprite nečakané. tak viac tam v tom cítim, ale tak to by som... Ako nepijem Sprite, Dačo ale... iné by som pod tým cítila. Ja nie pepper vám hovorím. To chutí úplne ako Dr. Pepper, jak sa to volá? Zero strawberry, či dač také, ne? Nie, počkaj, mne to pripomína... Zero malina. Či Nie, zero to cherry. bolo strawberry. Cherry, ne? Alebo cherry, to je jedno. Zero cherry, hej. Teraz mi to pripomína, Alebo jak také sa to volá, dietná. Vanilková Alebo cherry. Alebo diet mi to Vanilla cherry, pripomína. diet. Diet. No, diet, hej. Úplne, aj toto veľmi na porovnanie s týmto znova, akože. Už bol to drahší nákup, 7 €. Jeden tari drink stál koľko? Euro 70? Ale sú tam ešte ďalšie 3 dajaké maťové akcie, drinky, takže pokiaľ chcete aj tie 3 vidieť, Tak to už vybombíme na dajte mojom kanále odber. 60 lajkov a 300 zliadnutí. alebo proste pomôžte mu dosiahnuť 150 odberateľov a mne na môj kanál aspoň tak 20-30, lebo Špeciál za 200 urobíme určite ochutnávku týchto. A porovnanie Jo. 100%. aj fizzy drinky možno. Takže výsledok je aký? Za 200 subov urobíme komplet? Dobre. Že aj tari, aj fizzy? Proste všetko, čo sme teraz v tomto videu povedali, zrobíme za 200 subov na mojom channeli. A minimálne tých aspoň 60 lajkov na to. No. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber, určite na môj kanál, určite čeknite aj Paťov kanál, je v popise videa a čaute.